Skvelá správa, Green Deal dnes dostal tvrdú ranu, progresívci v Bruseli strácajú väčšinu. Presadili sme tzv. Omnibus, teda legislatívu, ktorá zrušila kopec blbých, zelených, nezmyselných požiadaviek na podniky, ktoré strpčovali život podnikateľom a predražovali produkty spotrebiteľom. Hlasujeme o zjednodušení pravidel Green Dealu. Počkáme, ako to dopadne. Senzácia, paráda, prešlo to. Green Deal dostal ďalšiu ranu, byrokracia sa zjednoduší a rozhodli to práve naše hlasy. Skvelá správa pre všetkých podnikateľov a všetkých občanov Európskej únie. Pokračujeme ďalej. Progresívni zelení fanatici sa snažili argumentovať tým, že ak umožníme podnikom zbaviť sa tejto zbytočnej šialenej byrokracie, že to bude po svete spôsobovať veľké povodne, ľudia budú zomierať, lebo samozrejme nezastavíme klimatickú zmenu. Chápete to správne? Nejaký hlúpy formulár podľa nich zastaví povodne vo svete. Tak ďaleko tá ich šialená propaganda zašla. To, čo trepali, boli naozajstné nezmysly. A práve vďaka aj našim pozmeňujúcim návrhom sa nám podarilo dosiahnuť to, že tieto nezmyselné byrokratické hlúposti sa nebudú vzťahovať na malé stredné podniky, budú sa vzťahovať zatiaľ len na mega veľké celosvetové korporácie, ktoré majú miliardové zisky. Aj toto hlasovanie je jasným dôkazom toho, že hnutie Republika dokáže v Europarlamente presadzovať veci, že sila vlastencov stúpa a že ten Green Deal postupne, krok za krokom, v spolupráci s ostatnými vlasteneckými stranami a frakciami rozoberáme, pretože je nezmyselný, pretože ničí naše slovenské hospodárstvo, ničí našich farmárov, ničí našich podnikateľov a my ho spoločne jedného dňa zastavíme.